Milí diváci, vítame vás v pokračovaní nášho seriálu. Ahoj Martin. Ahoj Dáška. A dnes sme si opäť pre vás pripravili zaujímavé otázky. Tak poďme do toho. Podávam tzv. Mimoriadne daňové priznanie k DPH z dôvodu oneskorenej registrácie za platiteľa DPH. Aké postavenie osoby mám vyznačiť na prednej strane tohto daňového priznania, že podáva daňové priznanie? Tak, na prednej strane mimoriadneho daňového priznania sa vyznačuje kolónka osoba povinná podať daňové priznanie. Paragraf mám už zapísaný. Je to podľa paragrafu 78, odsek 3, 4 a 9 zákona o DPH. Ďalšiu otázku tu mám. Som živnostník a mám pridelené DIČ. Začal som vykonávať aj činnosť osobného asistenta. Mám povinnosť znovu podať žiadosť o registráciu z dôvodu vykonávania inej samostatnej zárobkovej činnosti? A nie, nakoľko nám už v minulosti bolo pridelené DIČ, tak už nevzniká žiadna ďalšia oznamovacia ani registračná povinnosť. Fungujeme s DIČ, ktoré už bolo dopredu oznámené. A tretia posledná otázka je. Som živnostník a v roku 2022 som vyradil z obchodného majetku osobný automobil z dôvodu jeho používania výlučne na súkromné účely. V roku 2023 som tento automobil predal. Som povinný príjem z predaja osobného automobilu zdaniť? Bohužiaľ áno, a príjem z predaja automobilu je oslobodený iba v prípade, že od vyradenia majetku uplynulo viac ako 5 rokov. Tak super, ďakujeme, že ste si pozreli dnešný diel. Ďakujeme tebe, Martin, že si nám zodpovedal otázky. Dúfam, že sa vám video páčilo, že nám dáte like a odber na kanál a vidíme sa na budúce. Ďakujeme za lajky. Pekný deň.